Viete, ako to bolo? No. Že nám zastala taká blbá vec, že vypadol nám televízor z okna. Ako podrobnosť nemusíme len... Jaj, toto sa zbude. Nedá sa mi neopýtať. Je to dva zápory, milujem, teda nedá sa mi neopýtať. Hovadí, to je strašné. Že teda, špekulant, že... Veď ty o tom hovoríš normálne, nie, to každý vie, áno, že... Áno, áno. Ty s tou Twinskou... Áno, s Webinou. S Webinou. Viete? Pozdravujem. Twinsky poznáte? Hej. Ináč aj ja. Mne to neveria, kamaráti. A jedna z tých... Áno, Twinsiek? Ja áno, jedna áno. Z tých Twinsiek, s tou máš dieťa? Mhm. Oni a to, čo tiež na pošte, trička. Alebo kde ste si to... Viete, ako to bolo? No. No vlastne, dievčatá... To ako či... podrobnosť nemusíme len... Nie, že celé to tu popíšeš pre Boha, však z nás zrušia, však to je verejnoprávna televízia. Sme sa stretli. No. Kde? Najprv sme sa stretli v jedných nemenovaných kúpeloch. A super tam bolo. V kúpeloch. Ale to ešte nič. To... Áno, ako keby nič. Ty si ju poznal predtým, hej? Mm-mm. Nepoznal si tieto Twinsky, hej? Lebo je to taká hudba troška mimo teda ako, tvojho. Takto, ako Twinsky som ich vnímal, ale ako Veroniku som ju nepoznal. Hej, lebo jedna je Veronika, druhá je... Danielka. Hej, a ty s tou Veronikou? Áno, áno. A boli tam obidve, či len jedna? Iba jedna. Našťastie. Áno. Jaj, toto sa zbude. No tak lebo vieš, no keby boli obidve, no tak... No, no tak sú dve. Lebo... No? Ešte, že je neskoro večer. No, veď toto, no. Jedna saune, jedna vo vierivke a dve deti zrazu, no. A takto, teda takto s Veronikou tam ste sa stretli a to len ste sa ako zoznámili. Áno, tak, hej. Tak, no. Tak sme si povedali, jak sa voláme. Aha, a potom? Potom sme sa zase nevideli a zase sme sa potom naraz uvideli. To sme sa v Bratislave ale stretli. Áno. No a tam sa to stalo. V Bratislave. Áno, áno. Áno, že na druhý vlastne. Krát. Na druhé. Áno, a rovno... Ako no, na teda prvý, na prvý krát? A na druhý krát. Na druhé videnie, ale na prvý krát. Tak. Napadla taká príhoda, ktorá sa mi teraz nestala na dovolenka. To súvisí aj s tou popularitou. Ja mám hrozne rád také situácie, ktoré ti ako určia smer... A povediať, že ako to je. Bol som vo Vysokých Tatrách, išli sme do Ždiaru sa najesť do jednej tam koliby a už tam taká rozjarená partia pri dverách sedela a tak ja tak ako tak nesmelo, tak som zakývala. Až tak nie, tak sme zašli. A teraz prišla čašnička, že tam sú vaši veľkí fanúšikovia, že čo si dáte? Hovorím, že ja si nič nedám, ja som autom, lebo sme boli na túre a len sa najme. Ale čo, dajte si niečo, tá čašnička, že tu manželka nech si dá. Hovorím, daj si niečo. Tak ona si dala nejaké toto, no a teraz už sme však najedli a že ideme odísť, akože odtiaľ, hovorím, tak musím ísť tam, poďakovať sa, však sú milí, však to sa patrí, tak som prišiel, tak, ďakujeme, a čo, vy, ako sa máte, ste tu na túre a tak. A on kúká ten jeden na mňa, čo tam bola, hovorí, počúvajte, pán Marcin, ale vy hrozne vyzeráte. Vy, ako na tej obrazovke, vyzeráte podstatne lepšie. Ja hovorím, tak ja neviem, no tak je to možné, počúvajte, tuční ste a šediví ste strašne. A na tom slnku fakt, akože tu na človek taký trošku nalíčený, na slnku vieš, máš jedinú farbu. Strašne ste šediví. Ja hovorím, no tak šediví, no tak hovorím, no ale fakt v tej telke vyzeráte oveľa lepšie. A tam sedela tá pani z tej partie a ja som to tak chcel, akože no, čo to má on za televízor? A ona, ja neviem, ja vás vôbec nepoznám. No napríklad v Rusku sme raz sedeli na hoteli, na nejakom 11. poschodí, v nejakom obrovskom hoteli. A sedeli sme, debatovali, kapela pohromade, popieli a tak a naraz Zdeno chytil farebný televízor a vyhodil ho z okna. Kto? Zdeno, bracho. Brat, bubeník. Vyhodil farebný televízor z okna a spadol dole.
A my v zúfalstve sme išli na recepciu a prišli sme, že prosím vás, prepáčte, že nás zastala taká blbá vec, že vypadol nám televízor z okna. Že my to zaplatíme. A sme počítali, že 1000 rublov, a ona, že 35 rublov. Celé vybavené. Bolo. A bolo po všetkom. Dobre.